Zrod slávy Banskej Štiavnice predznamenáva povesť z dávnych čias. Udalosť, čo navždy zmenila život kraja, ktorý pokrývali zväčša len husté lesy, neveľké lúky a len kde tu stúpal k oblohe dym zabudnutej osady. Uprostred nedotknutej krajiny žil pastier Ján. Jedného slnečného dňa, keď vyhnal stádo na pašu, obďaleč na veľkej skale zazrel dve jašteričky. Žiarili akýmsi zvláštnym svetlom, ako by boli zo striebra či zlata ukované. Ján si ich chcel bližšie obzrieť, no oni šup schovali sa pod skalu. Balván to bol veľký, ale zvedavosť pastierovi nedala pokoja a tak ho odvalil. Hruda zlata obrovská ako klobúk tížko sa schovávala pod balvanom. Chýr o jeho náleze sa šíril rýchlosťou vetra a tak sa začali zo všetkých strán ľudia zbiehať. Zarili sa do zeme, vykopali šachty, postavili domy, kostoly a dali vznik bohatému a slávnemu banskému mestu s hrdým názvom Banská Štiavnica. Mesto Banská Štiavnica je malebne rozložená na svahoch medzi vrchmi Kalvária a Paradajs. Pre bohatstvo drahých kovov bolo v minulosti nazývané Strieborná Štiavnica. Prvé zmienky o meste pochádzajú z roku 1217. V roku 1241 bola osada zničená Tatármi a znovu vybudovaná Belom IV., ktorý sem povolal baníkov, hlavne z Jihlavy a z Kutnej Hory. Výnosné bane lákali Turkov a susedov k častým útokom a preto bolo mesto vybudované ako pevnosť. Zo starého farského kostola vznikol v roku 1555 starý zámok, v ktorom sa dnes nachádza múzeum. Na vysokom vrchu za mestom bol v roku 1564 postavený nový zámok a z tej istej doby sa zachovala tzv. Piarkská brána a kostol Panny Márie Snežnej zo 16. storočia. Vysoko sa tyčiaca Kalvária pôsobí ako oči nad celým mestom, ktorým dozerá na dianie v ňom a v jeho ďalekom okolí. V minulosti bola používaná ako pozorovateľňa a dávali sa z nej znamenia pred blížiacimi sa nepriateľmi. Dnes slúži ako pútnické miesto a je najimpozantnejšou, výtvarne najexkluzívnejšou barokovou stavbou svojho druhu v strednej Európe. Samo mesto vydáva svedectvo o pôvode svojho bohatstva. Banská Štiavnica bola dlhé stáročia miestom nepredstaviteľnej práce v baniach za účelom zbohatnenia, ale i fascinujúcej invencie a kreativity. Tisíce kilometrov chodieb vytesaných do skaly, stovky ton zlata a striebra. Noblesné budovy Akadémie prvej technickej vysokej školy na svete, neskôr baníckej a lesníckej školy, pridávajú Štiavnici nádych inteligencie a vznešenosti. O stáročiach bohatstva mesta a jeho slávy svedčia už len kamenní svedkovia, opustené banské diela a stavby. Pred očami návštevníkov sú v múzeách a archívoch zdanlivo skryté skvosty slávnej baníckej minulosti. Sieť systému umelých vodných nádrží, tajchov a vodných štôlní sa začala budovať už v priebehu 16. a 17. storočia. Dokončená bola v 18. storočí, kedy Matej Kornel Hell naprojektoval a riadil túto sústavu ako energetický zdroj pre čerpanie vody z baní. Nad historickým jadrom mesta na juhovýchodnom úpetí Paradajsu dominuje starý zámok, historicky najcennejší objekt v Banskej Štiavnici. Ako protipol k starému zámku bol postavený nový zámok, neskôr pomenovaný ako Panenský hrad podľa názvu vrchu, na ktorom stojí.
Medzi týmito zámkami sa nachádza rozum mesta nielen pre inštitúcie umiestnené na spojnici, ale aj pre svoju múdrosť z minulosti. V tesnej blízkosti starého a nového zámku nachádzajúce sa cintoríny pôsobia ako nevyhnutne odumierajúce neuróny v mozgu. Srdce mesta predstavuje trojičné námestie, kde sa odohrávajú kultúrno-spoločenské udalosti, ktoré spájajú nielen domácich, ale aj turistov a rôzne etniká. Toto námestie dokáže rozprúdiť život v celej Banskej Štiavnici. Keď kráčame ulicami mesta a úzkymi krivolakými uličkami, alebo sa prechádzame po Radničnom námestí, cítime pri každom kroku a pri každom pohľade obraz zašlých vekov, ktoré sú priam bytostne späté s komplexom historického jadra. Ako prechádzame krvným obehom smerom zo srdca dole, dostávame sa do tráviaceho traktu, bohatého na rozmanité obchodíky a supermarket, ktorý mesto spája s ďalšími jeho časťami. Vizuálnu tvár mesta narúša bradavica vo forme farebného panelového sídliska, týčiaceho sa na vrchu oproti trupu mesta. Ruky a nohy tvoria cesty vchádzajúce a odchádzajúce z Banskej Štiavnice. Posledná časť pripomína Petu, po ktorej sa neustále šliape, aj keď si zaslúži starostlivosť. Je to časť Šobov. Táto časť má historickú hodnotu, napriek tomu naň vyhostili menej prispôsobivých obyvateľov mesta, ktorým je však dopriatý luxusný výhľad na celé mesto a jeho okolie. Plúcami mesta sú nepochybne Štiavnické vrchy, kde sa Banská Štiavnica jedinečným spôsobom prispôsobila terénu, v ktorom sa majestátne rozprestiera. Súčasťou prírodného a kultúrneho dedičstva Banskej Štiavnice je sústava umelých vodných nádrží nazývaných tajchy. Dodávajú mestu a jeho okoliu jedinečnú hodnotu z hľadiska prírodného, estetického ako aj rekreačného potenciálu. Banská Štiavnica disponuje výraznými krajinárskymi hodnotami a čarovnou panenskou prírodou. Jedinečným znakom Banskej Štiavnice je sakrálny jazyk, ktorým mesto hovorí. Zámky, kostolíky, umelecko-historické pamiatky. Mesto však používa aj moderný komerčný jazyk.
Vo svojom jadre na jednej strane interpretuje reklamy a informačné tabule, na strane druhej prikazuje či zakazuje. Aj v čarovnej Banskej Štiavnici však môžeme zazrieť rušiace prvky zanedbanosti či ľahostajnosti. Ako stará dáma poznačená vráskami v podobe ošarpaných budov, a gíčové reklamy aj v samotnom centre bijú do očí. Symbol jašteríc salamandier zo známej povesti nachádzame za každým rohom. Stretneme sa s nimi či už na fasáde rodinných domov, pri vchode do obchodníkov, alebo narazíme na názov hotela Salamander v centre mesta. Silnú atmosféru má pivovar Erb, ktorého súčasťou je aj reštaurácia. Neodolateľná súhra chutí bavorského a plzenského typu piva sa varí a predáva priamo v pivovare. V modernom divadle na poschodí často vystupujú špičkové profesionálne súbory a známi slovenskí herci. Banská Štiavnica je úrodnou pôdou pre umelcov a spisovateľov, ako sú napríklad sestry Vášáriové, Alexander Petrovič, Andrej Sládkovič a pôsobiskom osobností ako bol Jozef Karol Hel, Samuel Mikovíny a mnohí ďalší. Krásne mesto je ideálnou kulisou pre množstvo podujatí. Génius loci mesta je vytváraný aj samotnými obyvateľmi. Literatúra, hudba, divadlo, výtvarné umenie i tradičné remeslá sa stali hybným motorom Štiavnice. Extrovert sa prebúdza na námestiach letnej Štiavnice, ktoré sa stávajú obývačkami do dlhej hviezdnatej noci. Naopak, v zimnom období sa mesto mení na spiacu ruženku. Pôsobí flegmaticky a melancholicky. Oddychuje a naberá sily do ďalšieho obdobia preplnených živých ulic. História, magickosť, atmosféra, jedinečnosť. To je fenomén Banská Štiavnica. Krásna, len nevieme ho predať. Pracovné príležitosti žiadne, takže v tomto smere by trošku to mohlo sa zlepšiť. Pekne je tu, no. Bratislavčania sa tu, my máme Bratislavu, tu my nemáme Štiavnicu, to je chalupi všetko, to je všetko Bratislava, hore po kopcoch. Páči sa tu, tak ja si myslím, že je to pekné.